Čaute, milí diváci. Toto videjko je zvláštnejšie, pretože je tu Mimoň a... Zastav to. Čusák Momák, tu je Momo s... Mimoňou. Pravda. Ale Môžete Mimoň tu nie je. Nie vôbec. Prečo tu nie si? Áno, je tu panda. Hráme Tanky Online na nových profiloch. Sakryš. Neviem, aké bude rozriešenie tohto videa u mňa, pretože musím to spraviť tak, aby mi to nesekalo. Farbu mám rád. Ja mám oranžovú. Copyright. Kopieruješ Goga. Ne, nehovor tu slovo Gogo. Prosím. Lebo to bude len copyright. Takže z tejto hry založíme sériu. Nie, Mimoň. Áno. Bohužiaľ, máme limit, takže toto videoko nebude dlhšie ako 10 minút. Áno. Dokopy všetky videá budú mať 100 minút, čiže to vám dúfam bude stačiť. Každý deň nás točíme aspoň 3 alebo 2, nie? Presne tak. Jak ste videli, tak Gaďo má záujem. Samozrejme sme skúšenejší hráči, ako vyzeráme. Keby si mi mohol povedať Mimo, kde si? Tu si. Čau. Čau. Ja nečítam. Takže ja to na chvíľu pozastavím. Ja chcem nitro. On mi zdrhol. Mimoňovi diváci, ja som si to teraz stopol. On mi zdrhol. On ti zdrhol. On mi preto nemôže len tak zdrhnúť. Yes. Ja. Čo ty? Prosím, tam vzadu tichšie. Prosím, pusti tú vlajku, aby som sa mohol dať. Čo máš s okom? Prepačte, ale som trošku nachladený. On ma zničil. Hej, moment. Áno. On ma zničil. Oni nám berú vlajku. Áno. Našu. Na Mimoňovom videi uvidíte viac. Pretože ja to mám teraz stopnuté. On zdrhá, to je pekné od neho. Vážne, že sa ma niekto bojí. Si tretí. A beriem vlajku. A ničí ma debil. Ako to môže mať niektorý kočet? Neviem. Ako nám môžu brať vlajku, keď ja berem vlajku? Zomreš. Ne. Zomrel si. Ne. Ne, vôbec. Ja to vidím. Nevidíš? Vidím. Si slepý. Koľko minút už si live? Aha, ty. Tak, sorry. Ja minútu 45. Ale mám to stopnuté.
tento grál na vlajku, jak hovorí, grál, ustanený. Musíš zvýrazniť to L. Nemusím, a sedí ticho. Oheň versus oheň. Akurát pri vlajke som zomrel. A on zomre tiež. Takže vyhradil som vám to, aby ste videli to hlavné. Jak vidíte, tam je oranžová. On kopíruje. Pomaranč. On kopíruje pomaranč. Ja som za chvíľu ďalší level. A ja. Dobre, zomri ty, nie ja. Vidno, že tu ešte nikto nemá izidu. Ako sa ma opováži niekto zničiť? Veď ja som predsa boss. Veľmi bossom. Dober vlajky, dobrý chlapček. Pustí vlajky, dobrý chlapček. Už potrebujem iba pár kilov, asi 12. A som ďalší level. A ja 9. A som ďalší level. Mama. Kde som? No vráť to, roď to! Sakriš. Už vráťme tú vlajku. Znova on. On ma do mňa strieľal. Zozadu, to je čisto nie. A sakríš. Už len 10 kilov. A sakríš. A ja kilím. Ja mám zatiaľ iba 4 minúty. Ja kilím, ďalej kilím. Mimoň, keby som sa mohol opýtať, koľko minút máš? 8. Ja 4. On lidne, ja lidnem tiež. Ja to tak robím, aby tam ľudia mali to zaujímavé. Viete, čo je divné? Skoro každý tu má holiday. To je tá čierno-modrá farba. Čierno-modrá? Nenáhodou bielo-modrá? Pardon, bielo-modrá. Farboslepý. Pre neho je čierna všetko, no. Pre mňa je oranžová všetko. No nie, pre mňa je všetko. Pomaranč. Nutella, to nemôžem povedať, že je pre mňa všetko. Pre mňa je všetko... Pardon. Zase N. Pre mňa je všetko... 2 kily, ja som ďalší level. Nevidel som to. Ja som ďalší level a akurát som dostal 0 diamantov. Super. Nič som nedostal, to je super. No ale... Sme červeným? A ešte ja už budem musieť ukončiť Ja ešte nie. toto videjko, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie, tak dislike. A čus. Ja sa s vami lúčim. A takisto aj Momo. Na mojom